Kto povedal, že dlhé cesty sú nudné? Kto povedal, že na púšti musíte vysmednúť? Kto povedal, že nikdy neviete, čo vás čaká za rohom? A kto povedal, že nemôžete meniť pravidlá? Všetko môžete. Zažite luxus s novým modelom Hyundai i40. Hyundai. Zažite dokonalú skúšobnú jazdu. Love is the answer. Love is the answer. Love is the answer. Dobrý deň, ako iste vidíte, začína sa práve 13. vydanie Auto Sme Live. Nie som poverčivý, ale stalo sa. 13. je nešťastná, pretože sa zišla v našej relácii tak tvrdá konkurencia automobilových noviniek v triede malých aut a zároveň osvedčených najpredávanejších modelov. Je to naozaj tvrdý oriešok, ale nie som tu sám. Zavolal som si testovací tím čitateľov Autosme.sk, ktorých tu týmto pádom aj srdečne vítam. Dobrý deň. Automobilová história jednoducho nepustí. Je lepšie byť krásny ako škaredý. Pozrite sa na Multiplu a jej predajné úspechy. Fiesta, prvé auto v našom porovnávacom teste. Krásna a najpredávanejšie malé európske auto. Tak potom sa nečudujme, že sa jej toľko predáva, keď je pekná. Mne osobne pripomína vždy nalakované nechty. No a toto. Toto je dôkaz, že aj nadčasový dizajn možno jednoduchým spôsobom vytuningovať a urobiť z neho ešte nadčasovejší. Ale Monte Carlo fakt vyzerá dobre. A toto? Minule sme mali takú prednášku o dizajne dnešných dní, ako sa všetky špáry dorovnávajú. Yaris má takú gumovú lištu, aby skrátka nedochádzalo k víreniu vzduchu. No a pozrite sa na Chevrolet. Tu sa to víri jedna radosť. Tvarmi a dá sa povedať takou trochu nekoncepciou. Toto je dielo pána Schreiera, respektíve jeho tímu. Musím povedať, že podľa mňa je asi Rio najkrajšie auto nášho porovnávacieho testu. No a toto sú zase tie japonské vlnky. Nový Yaris, ešte včera sa mi páčil, dnes sa tu naň tak pozerám. No rozhodne nie je najkrajší, ale je krajší ako ten predošlý. Teraz si predstavíme našich konkurentov v teste podrobne. A dovtedy vy, čitatelia, si zvolte svoje najkrajšie auto porovnávacieho testu, ktoré by ste si kúpili kvôli dizajnu. Tu je jedna z troch noviniek. Rio. V porovnaní s predchodcom neostal kameň na kameni. Kia uviedla Rio na trh po započítaní bonusu v cene od 9260 eur. Testovaný model 1.4 LX začína od 11030 eur. Odhalili sme, kto je jeho inšpiráciou. Fiesta. Je to logické. Fieste patria v Európe prvé priečky v predajoch, dobre vyzerá a zúročuje povesť Fordu o najlepších podvozkoch. Z 1.4 kúpite 5-dverovú od 11890 eur. So slabším motorom stojí o 2000 menej. Musí však čeliť aj novému Yarisu. Ten sa podobne ako Rio zmenil na nepoznanie. Tvrdší výraz, prístroje v strede a nová technika na prístrojovej doske. Silnejšia verzia s motorom 1.33 Dual VVTi stojí 11990 eur, ale základ začína s uvádzacou cenou 8990 eur a famóznou výbavou. Od Yarisa je lacnejšia už len holá a bosá Fabia. Použiteľný klasik však stojí 8407 eur a najlacnejšia Fabia s testovaným motorom 1.2 TSI a výkonom 63 kW 9727 eur. Takto vyzerá vo výbave Monte Carlo. Zatieniu nové Aveo. V uvádzacej akcii stojí 8590 eur. Tento modrý exemplár poháňal benzínový štvorvalec s výkonom 74 kW a objemom 1,4 litra. V predaji je od 10990 eur. Aveo sa v teste ocitlo ako tretia horúca novinka na našom trhu. Dobre, vážení kolegovia, nastala chvíľa. Musíme sa rozhodnúť, alebo respektíve vy, ktoré auto sa vám najviac páči, ktorý dizajn vám najviac očaroval a keby dizajn rozhodoval, ktoré auto si jednoducho kúpite. Každý za to auto, ktoré sa vám
čo najviac páči. Prosím vás, nie všetci za Aveo. No a na časový dizajn trvá, sa dá povedať. Ale toto je relácia, v ktorej vôbec nemusíte uplatniť princíp solidarity. Skrátka, môžete sa slobodne rozhodnúť. Takže, najväčšia skupinka je, a toto sa zhoduje aj s redaktorským názorom, že najkrajším autom je jednoznačne Kia Rio. Som trochu prekvapený, že málo ľudí je za Fiestou a som úplne šokovaný, koľko ľudí ešte stále stojí za Fabiou. Ale je to vaša voľba, vaše A my máme jednu kočku, ktorej sa páči Chevrolet. To je úžasné. Má to svoje rysy, je to zaujímavé auto. Čaká nás ďalšia disciplína. A tou je vnútorný priestor, batožinový priestor. Ktoré auto by ste si kúpili podľa vnútorného priestoru a batožinového? My ich máme pomerané a poďme si teraz povedať, ako dopadlo naše meranie a potom versus vaša voľba. Hľadáme najväčšie, najužitočnejšie auto spomedzi piatich. Štart! Vyklopené piate dvere Fabie nechávajú najväčší priestor až 191 cm na výšku. 186 má Rio, 183,5 Fiesta a iba o pol cm menej Yaris s Aveom. Ja si nebuchnem hlavu nikde. Najmenej zdvíhania si užijete vo Fabii, ktorá má vonkajšiu hranu najnižšie na úrovni 63,5 cm. Ford, Chevrolet a Toyota majú hranu o 7 cm vyššie, ale Rio predstavuje najvyššiu prekážku, až 75,5 cm. Jasnou výhodou Kia oproti konkurentom je o 7 cm väčšia šírka kufra medzi blatníkmi, pri detskom kočíku dosť dôležité. Ostatní sa pohybujú okolo metra. Najdlhší kufor má Fabia a tiež najdlhší priestor vytvorí po sklopení sedadiel. Vo výške kufra po plato nemá ani jeden konkurent na 55 cm Fabie. Pre lepšiu predstavu, Kia má o 12 cm menej. Naše merania v podstate potvrdili to, čo hovoria normované objemy batožinových priestorov od výrobcu. Štyria konkurenti sú na tom približne rovnako a Fabia má s 315 litrami navrch. Český chalupársky recept jednoducho funguje. Tak sme skúšali, merali, pozorovali a hľadali sme víťaza v disciplíne batožinový priestor. A tak sa nám zdá, že pani slečna Fabia je na tom najlepšie, teda podľa našich meraní. Ale povedzte si vy, vážené publikum, ktoré auto bolo podľa vás najlepšie? Fabia. No, to vyzerá ako zmanipulované, ale jednoducho je to tak. Poďme sa posadiť niekde, napríklad na zadné sedadlá. Traja najväčší chlapi z testovacieho tímu poslúžili ako kalibračná mierka. My sme na to išli s centimetrom a uvidíme, ako dopadne súboj. Namerané versus pocity. No, Ford je vzadu naozaj malý stan, hlavne výška nad sedákom. Iba 88 cm, tak málo nemá ani jeden konkurent. Za to šírka 139 cm v lakťoch naozaj obstojí. Fiesta je auto ušité skôr pre šoféra. Pozrite, o Fabiu je stále veľký záujem. Možno preto, že sa do nej ľahko nastupuje. Ja ten úsmev, no 97 cm znamená najviac vzduchu nad hlavou a aj najviac v celom teste. Akurát na šírku je vzadu najmenej miesta. Tak se zmítam z rohu do rohu a hledám vhodnou polohu. No, toto je silná disciplína Chevroletu. Vo výške nad hlavou sme mu namerali len o pol centimetra menej ako Fabii. A to je vidieť. Tie kolená, to je dôsledok nízkeho sedáku nad podlahou. V našom meraní je Aveo najužšie, ale poriadne vysoké. Chlapcom sa pozdáva. Na má záda mráz, zima a chlad, mám malý stan. Nevieme, ako Kia namerala 96 cm vzadu, jedine v strede, lebo na okrajoch sa zvažuje strecha. Podľa nás je tam sotva, no 93 cm. Jedine na šírku je tu najviac miesta. Sedák tiež nie je najvyššie, na Fabiu stráca 4 cm. To preto sú tie kolená tak vysoko. Je hličí a kam vítr nefičí. Yaris vyzerá zvonku ako najmenší. Na posudzovanie máme však inú chlapskú mierku. Vzadu nad hlavami sme namerali iba 91,5, ale chlapcom sa nesedí zle. No, presne takto sa nastavuje ideálna poloha za volantom. Veď takto to robí aj Walter Earl.
Tak a teraz chceme vedieť, ako sa darilo našim trom pánom bratom. Chalani, poďte von, prešli ste si všetky autá spolu aj s ostatnými čitateľmi. A osobne ma teraz zaujíma, kde ste sa vy narodili, takí traja veľkí chlapci? Tu v Jamniku. V ktorom aute bolo najviac miesta? Ty si nastavoval šoférskú pozíciu, meriaš? 192 plus. A fakt? No. Vy máte zhruba tak po 188. Tak. 190, ako ja. Tiež, si dobrý chlap. A... Ja mám začo cez 180. Dobre, a v ktorom aute sa vám sedelo tak akože najpohodlnejšie, že by ste si vedeli predstaviť Hrádok Mikuláša späť? To Avio a tá Fabia. Fabia zase? Áno. Tam bolo dosť miesta aj na hlavu, na výšku, aj na kolena relatívne. Dobre, a keby sme ešte možno mali urobiť taký rozstrel medzi Aveom a Fabiou? Aveo má také vyššie na nohy, že proste hlbšie. Ale jedno má negatívum na prechod nohy. To ako, tam je to horšie. Tak bude to Aveo alebo český majster, nechajme im po jednom bode a my poďme k ďalšej disciplíne. Teraz sa posadíte dopredu a zaujímať nás bude nielen tvár prístrojovej dosky, chcem, aby ste si našli svojho favorita, lebo väčšina z vás šoféruje. Čiže, ktoré auto by ste chceli šoférovať podľa toho, ako vyzerá palubná doska? A skúste možno jednu vec, zapnúť rádio, preklikať sa, že kde to najrychlejšie zvládnete. Nám sa najlepšie ovládal Yaris, zorientujeme sa vo Fabii na úplne prvý pohľad a v tomto bola pre mňa najhoršia Fiesta, ale zvyk je železná košela, kto si zvykne, tak svoje auto vie ovládať. Čiže štartujeme ďalšiu disciplínu, chceme vedieť, ktorý kokpit šoféra sa vám najviac páči. Cause and effect must be here for a reason. Bouncing off the walls and swinging from the ceiling. Maybe I just, hey, did you ever get the feeling you've been taken for a ride? Now you washed up, beat, smash and grab, no receipt takes the platinum off your shine. A lazy bed start, la-di-da, petty bourgeois, looking for the exit sign. Until we wise up, you know we're gonna line up for pimps and snitches to dip into your riches. If you can't destroy it, might as well enjoy it. Solid gold. Oh my God, what's this? I saw the book you told us, now I'll be stolen. I can't believe my eyes. Podľa našich vnemov, pocitov a praktickej skúsenosti Yaris ušiel kokpitom, spracovaním prvkov a výbavou všetkým. Za danú cenu najviac radosti z dotykových displejov a doplnkov. Takmer na úrovni Yarisa je Kia. Niejeden člen tímu sa kochal a zhodnotil. V živote by som nepovedal, že budem hotový z interiéru Kia, no jednoducho slušné. Fabia je plastový zlatý stred s jedinou silnou stránkou – prehľadnosť. Fiesta pôsobí kvalitne, ale niektorí pri nej cítime, že na toto sme už asi starí. No a Chevy? Keby tu neboli tie ostatné autá za skoro rovnaké peniaze, no povedzme OK, ale to je zlé a vôbec nie pekné. Možno prehľadné. Rio a Yaris sú v tejto disciplíne momentálne nedostihnutelní. Posed za volantom má však najlepší Fiesta. Vo Fabii je šofér trochu vysoko, čo môže mnohým vyhovovať. Mám ešte takú technickú poznámku, skôr než sa zoradíte k svojmu obľúbenému kokpitu alebo interiéru. Rio má jednu zaujímavú funkciu, ktorú sme objavili. Predstavte si, že máte vytočené kolesá, a tak ho vypnete. Keď idete naštartovať, tak Rio vás na centrálnom displeji upozorní. Bacha, máš takto vytočené kolesa a tým pádom, keď sa pohneš, by si mohol ísť do boku. Ako na YouTube tá pani do tej brány s Octaviou a potom skrátka sa prehodila na strechu. Nasleduje ďalšia disciplína, predtým však povedzme si, ktorý interiér sa vám najviac páčil. Zoráte sa za autá, potom vysvetlím, že prečo. Ostaňte pri tom interiéri, pri tom kokpite, ktorý je podľa vás asi ten najlepší. Ale skomplikovalo mi to môj pôvodný plán. Lebo ja som chcel, aby ste išli slalom jazdiť s tým, za čím stojíte. Dobre, pôjdete jazdiť teraz slalom. Poviete nám svoje dojmy z handlingu, to znamená z ovládania auta. Tu sú tie naše dojmy. Aveo si nás na ceste celkom získalo. Nič výnimočné, ale príjemné. Má druhý najdlhší rázvor a v tejto motorizácii asi najlepšie 16-palcové pneumatiky zo všetkých testovaných konkurentov. V prvom montáži Continental Premium Contact 3 s rozmerom 205x55.
Toyota dala Yarisu strmšie riadenie, čo mu v slalome prospelo. Lenže pozor, testovaný kúsok mal kotúče vzadu, najvyššiu výbavu a v rámci nej športové nastavenie podvozka a inú charakteristiku posilňovača. Za dobrým pocitom z jazdy môžu byť pneumatiky Bridgestone Ecopia EP25 a snaha dolapiť Fiestu. Lenže Fiesta je na okreskách brutálne dobrá. Najlepšie utlmenie podvozka, skrátka radosť jazdiť. V slalome ju zradili pneumatiky Hankook s rozmerom 195x55R15. A pri paradoxne skoro najkračom rázvore bola v hraničnej situácii trochu nedotáčavá. Celkovo však špička ako vždy. To, čo urobila Kia s Riom, je pokrok. Po konštrukčnej stránke sa podvozok opiera o mäkkého predchodcu, ale naladenie je úplne iné a rázvor 2570 mm široko ďaleko najdlhší. O 12 cm viac ako Fabia. A pneumatiky Kumho Solus 195x55. S Yarisom hrá Rio vyrovnanú partiu a v slalome v skutku príjemne prekvapilo. Fabia s pneumatikami Bridgestone Turanza a hlavne rozmerom 205x45 strácala na komforte, ale vyvolávala dobrý dojem vo vedení stopy. Nad Riom a Yarisom síce už toľko nevytrča, ale na Fiestu nemá. Čitatelia mali však iný názor. To chcete povedať, akože Škodovka najlepšie jazdí? Toyota na novom Yarise vyzdvihuje strmšie riadenie a vraj výborný polomer otáčania, no... Riadenie je strmšie, teda na menej otočení volantom vychýlite kolesa až na doraz, ale reálny polomer otáčania je väčší než má Kia Rio. Nás nezaujímali údaje v tabuľkách, ale realita. Všetky autá sa pohýnali z jedného bodu a kamera odhalila rozdiely. Napríklad, že Aveo sa otočí obratnejšie ako Rio. Fabia má podľa papierov vonkajší polomer otočenia 5 metrov. Yaris stopový polomer 4,7 metra. Ktoré je lepšie? Ukážme na statickej kamere. Fiesta je spomedzi všetkých najobratnejšia. Možno preto, že má spolu s Fabiou najkompaktnejší rázvor náprav. Ak by ste neverili šípkam alebo údajom výrobcu, tuto máte ako na dlani. Rozdiel medzi najlepším a najhorším je tak na šírku auta. Polomer otáčania je jedna vec, ale parkovanie druhá. Kým naši testovací piloti zaparkujú a nájdu najľahšie parkujúce auto, pozrime sa na bezpečnostnú výbavu základných verzií. Aj najlacnejšie Rio má šesticu airbagov a ESP. Za 100 eur si možno kúpiť asistenta rozjazdu do kopca a signalizáciu v núdzovom brzdení. Yaris má plnú bezpečnostnú výbavu, 7 airbagov a ESP aj v tej najlacnejšej verzii. Základnej 5-dverovej Fieste ESP chýba, rovnako bočné a kolenné airbagy. Dostanete ich iba v druhom stupni vybavenia, ale už spolu so stabilizačným systémom. Chevrolet je na tom asi najlepšie. 6 airbagov, ESP a asistent rozjazdu do kopca aj v najlacnejšej verzii. Klobúk dole. Pri Fabii je to absolútne neprehľadné. Základná Fabia za 7727 eur má len 2 airbagy a ABS. Už použiteľnejší klasik má aj bočné airbagy. ESP závisí skôr od akčných výbav, respektíve doplnku GreenTech. No neviem, ako sa mám v tom vyznať, ale pri kúpe si vyslovene pýtajte ESP. Fabia je síce najkrajšie zaparkovaná, to však ešte neznamená, že našim čitateľom sa s ňou muselo najlepšie parkovať. Aké je vaše vyhodnotenie, váš záver? Kto hlasuje, že sa najlepšie parkuje s Riom? Jeden. S Fabiou? Jeden, dva, tri, no. Tri. Chevrolet Aveo? Štyri. Teda štyri Fabia. Chevrolet Aveo. Komu sa najlepšie so Chevroletom parkovalo? Fiesta? 1, 2. A prosím vás, a teraz všetci zahlasujte za Yaris, lebo ináč
to bude zlé. Čiže kto s Jarisom, komu sa najlepšie s Jarisom parkovalo? Raz, dva, tri, štyri, päť. Lebo má cúvaciu kameru. Toyota totižto v Yarise ponúka nové komunikačné systémy, úplne inú úroveň, ktorá je, by som povedal, o krok vôbec nad kategóriou malých aut. Teraz sa pozrite, ako tieto autá brzdia z 90-kilometrovej rýchlosti na pneumatikách, ktoré dostávajú štandardne od svojho výrobcu. A medzi tým si my pripravíme losy test na mokrej ceste. Všetky majú asistenčné systémy a tak uvidíme, ktoré sú najlepšie, keď náhodou musíte obísť nejakú prekážku a je to v podstate nečakaný manéver. Chevrolet nemal veľmi progresívny nástup brzdného účinku, ale opakovane zabrzdil pod 25-metrovou hranicou, ktorú iní ani nedosiahli. Raz mu to ušlo na 26 metrov, čo bola brzdná dráha Yarisa, ktorý mal malé rozpätie v rámci 1 metra. Zo 4 pokusov to bolo však najlepšie 25,5 metra. Rio sa kvôli precitlivenému ABS nevyznamenalo a zastavilo najlepšie len na 27,7 metrovej dráhe. Aktívne svetlá však v núdzovom brzdení blikali. Fabia s turbom zrýchľovala výborne a brzdila vyrovnane, s rozdielom iba 0,5 metra medzi jednotlivými pokusmi. Najlepšie 26 metrov aj 5 cm. Fiesta zastavila v najlepšom pokuse iba o 5 cm ďalej. Mala však dvojmetrové rozpätie brzdných dráh. Núdzové brzdenie sme našťastie použili iba na testovacej dráhe. Na plný plyn sme však zrýchľovali častejšie. Takto vyzerá nárast rýchlosti a dosiahnutie 120-ky v šprinte. Fabiu nikto nevedel poraziť, alebo že by mala najrychlejší rýchlomer. Povestnú štvrť míľu, teda 400-metrovú trať, zvládla najrychlejšie Fabia za 16,9 sekundy, hoci mala papierovo najmenej koní. Rio, Fiesta a Yaris mali v priemere o sekundu horší čas ako Fabia a v podstate rovnaké výkony. 100-koňové Aveo má v nízkych otáčkach chabý prejav a kým sa k výkonu dopracuje, stráca. Na Fabiu až 2 sekundy. Papierovo najslabší turbomotor Fabie sa zaskvel v plnom svetle. Rodinné turbo je vďaka prevodom a krútiacemu momentu v praxi najsvižnejšie. Na 5. rýchlostnom stupni má pri 130-kilometrovej rýchlosti najnižšie otáčky, a to dokonca nižšie ako 6-stupňoví konkurenti. Opäť sa raz ukázalo, že netreba veriť koňom na papieri. Fabia a Fiesta mali najlepšiu testovaciu spotrebu 6,3 litra na 100 km. Na 7 litrov sa vyšplhalo iba Aveo. Možno preto, že na diaľnici pri 130-ke točí na 5-ke až 3800 otáčok. Rio a Yaris dosiahli spotrebu 6,5 litra. Vďaka motoru je Fabia v praxi najživším a najúspornejším autom. Ale ako to bude so servisnými nákladmi na turbo? V spoločnosti Auda In sme si dali urobiť kalkuláciu servisných nákladov, vrátane dielcov, opotrebiteľných častí a práce. Pri započítaní priemerných cien u nás vychádza na 120 000 km a 6 rokov najlacnejšie Chevrolet Aveo s nákladmi 2066 eur. Ročne vás bude Aveo stáť 28 eur a do kilometra jazdy si započítajte 1,8 centa za servisné náklady. Za 6 rokov na Fabiu utratíte 2222 eur, ročne 30 a na kilometer 1,8 centu. O niečo drahší 2491 eur je Yaris. Ročne to znamená 34 eur a 2 centy na kilometer. V značkovom servise Ford necháte orientačne za 6 rokov 2553 eur a ročne 35. Na kilometer je to 2,1 centa. Na Kia Rio ako novinku sme nemali dostupné údaje. Rozdiel medzi najdrahším a najlacnejším je v princípe okolo 500 eur na 6 rokov a 120 000 km. Stratu na Chevrolet však doženú ostatní v nižšej spotrebe. V losom teste 60-kou budem vchádzať do vyhýbacieho manévru na suchej vozovke. Som zvedavý, ako zareagujú systémy, a budem to robiť tak, že myknem volantom, potom ho dám do stredovej polohy a nebudem robiť žiadne dorovnávanie, korekcie, nechám to na samotný systém.
rozbieham sa. Dúfam, že to Rio tam stihne 60-ku mať. Elektronika je výborne nastavená na to, že je to možno nováčik v tejto kategórii, úplne nové auto od gruntu, je to vyladené a zásah ESP bol veľmi jemný a nešiel som dlho nedotáčavo. Mám pocit, že Rio obehlo prekážku na vode lepšie ako Fabia. Taký bol môj dojem. Tu musím veľmi škobnúť volantom, aby som vôbec docielil nejaké zatočenie. Tak a teraz ide fiesta. Víš, čo ti poviem, chlapec môj? Že toto najlepšie zatáča. Nie, teda, mal som z toho dobrý pocit, lebo okamžite to auto zahlo, čiže išlo do toho oblúka a v podstate sa najmenej akoby na celom tom manévri a pri tej istej rýchlosti aktivovalo ESP, čiže zvládalo toto auto samotné. Tak Yaris by mal dostať cenu za najrýchlejšie reagujúce ESP, pretože to zasiahlo okamžite. Ten zase možno pre bežného klienta to bude super a to im musím povedať. Nie, že by bol Chevrolet v tejto disciplíne úplne prepadol, ale jeho reakcia v losom teste bola najhoršia. Totižto systém mal trochu oneskorenie a keď zareagoval, tak išiel na to veľmi, veľmi prudko. A to sa mi nepáčilo. Ak by sme hľadali najlepšie ovládateľné auto, je to Fiesta, ale najbezpečnejším autom v losom teste bol jednoznačne Yaris. No a teraz nás čaká ale tá úplne najťažšia disciplína. Záver. Ako sa to hovorí, pri nás, pán Boh pri nás, tak nech sa teraz dobre rozhodneme. Toto je môj testovací tím a mňa zaujíma, ktoré auto vás najviac oslovilo, ktoré by ste si po tomto testovaní kúpili. Kto by si kúpil, poďme od kraja, tam je Rio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Rio 8. Yaris. 1, 1, 1. Aveo. Kto? Fiestu. Raz, dva, tri. A už to sú všetky, nie? A Fabiu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 9. V podstate vaše terajšie hlasovanie na záver kopíruje aj to, ako Fabia vyhrala jednotlivé disciplíny. Čiže čitateľským víťazom nášho porovnávacieho testu je Škoda Fabia. No a toto je náš víťaz. Sme už starí na rozprávky. Ešte raz. Nie, počkaj. Aha, znova. Dobre. Čiže príprava? Idem o tri štart. Fabia, áno, po prihliadnutí na všetky disciplíny a naše kritériá nám v podmienkach klientov Slovenska vychádza z petice najlepšie Fabia 1,2 TSI. Veľký podiel na hodnotení má motor a mechanická úroveň jazdy od radenia cez brzdy až po jazdné vlastnosti. Napriek neveľkej šírke kráľuje priestorom vzadu a má najlepší kufor. Je škaredá, ale dobrá. Aj tak sme stále prajeri, stále prajeri.